V prípade tohto filmu by som asi najskôr začal témou alebo problémom spolupráce Jana Kadara a Elmara Klossa. Tento film je tretí v rade, ktorý spolu urobili, potom ako sa teda zoznámili v druhej polovici 40. rokov. Je to film, ktorý vznikol po únose, po hudbe z Marsu a v podstate na tomto filme sa ako si vykryštalizovala alebo usadila spolupráca, ktorej charakter potom vlastne pretrval až do posledného filmu Touha zvaná Anada zo 69. roku. To, čo je proste kľúčové pre ich spoluprácu, čo potom sa vlastne ako keby odrážalo aj v tom samotnom filme, je fakt, že Kádár v tejto dvojici bol režisérom a Kloss bol v tejto dvojici tým, čo Kádár niekedy nazýval ako tvorivý producent, čo zasa v ére komunistickej sa nemohlo používať, ale bol to dramaturg a spoluscenárista, ktorý ho sprevádzal naozaj od námetu cez prácu na scenári až po samotnú realizáciu a bol to ten, ktorý bol sparring partnerom a kľúčovým spoluhráčom pre Kadara pri realizácii tohto a ostatných filmov. Takže to sa mi zdá veľmi dôležité, lebo keď človek vidí na titulkoch dve mená, tak samozrejme vždy ho zaujíma, že ako tá spolupráca mohla fungovať. Je tiež ako pravda, že v prípade tohto filmu to bol titul, kde ešte ďalšia postava bola veľmi dôležitá a ukázalo sa to proste potom aj v tých ďalších ich látkach, že si veľmi starostlivo vyberali literárnych autorov. V tomto prípade to bol Ludvík Aškenázy, vlastne skvelý autor 50. rokov, teda veľa dielo z detskej literatúry a hlavne to, čo bolo podstatné a prečo si ho vlastne v tom 54., 5., 6. vybrali, bol fakt, že jeho uhol pohľadu na to, čo a aký je hrdina, sa v podstate zmenil oproti tomu, ako to bolo v prvej polovici 50. rokov, keď ten hrdina úderník, ten hrdina totálny ideál jedine mohol fungovať a odrazu tento Aškenázy do literatúry vniesol, tej socialistickej, hrdinu detského, hrdinu s nenaplnenými snami, s hrdinu s bolestiami alebo so smutkom. Takže to bolo dôvod, kvôli ktorému si oni ho vtiahli do spolupráce a myslím si, že to už je aj taký istý kľúč, prečo ten film samotný tam nakonečne má taký charakter, ako má. Je to vlastne dosť veľký odklon od tých filmov, ktoré robili predtým, aj od prvého, od Únosu, čo je svojím spôsobom kriminálka, aj keď teda sa je veľmi propagandistická, a druhého filmu, alebo thriller v modernom ponímaní. A v druhom filme Hudba z Marsu je satíra na režim, na systém, úžasný, že to teda vzniklo v 54., 5. roku. Kdežto v prípade tam nakonečne už vlastne ten svet režimu ako keby nefungoval. On ten proste zmizol, už aj samotný názov hovorí, tam nakonečne je proste to mimo centra, je to na periférii, aj hrdinovia sú v princípe takí. Opilec, predavačka v mliekarni, sestrička zdravotná, to sú ľudia, ktorí nie sú žiadnymi hrdinmi, to sú triviálne povolania, študentka, to sú ľudia, ktorí sú ako keby mimo hlavného prúdu. A toto tam do filmu vtiahnuť potom, ako ich hlavne zaujímali vlastne veci, ako v Únose, propaganda v Hudba z Marsu, satíra na systém, skvele urobená, je čosi, čo si myslím, že zodpovedá dobe, v ktorej to vzniklo. Lebo v tom 56., 57. sa doba radikálne zmenila. Kadár v 56. bol v Budapešti v čase, keď tam prišli ruské vojska, keď to okupovali, keď tam bola revolúcia. Že už nikto nedokázal tomu tak veriť, tomu systému, ako to bolo v 49., 50., lebo obidva boli ľavicoví intelektuáli, aj Kádár, aj Kloss, takže už to nebola taká dôvera, takže obrátenie sa k jednoduchému človeku bolo čosi, ale čo bolo podobné aj v prípade ostatných ako autorov tej doby, to znamená autorov ako Zářijové noci, alebo Škola otcu, Helge, Jasný. Proste to sú autori, ktorí pootočili spôsob, akým sa pozerali filmári na spoločnosť, na človeka a do istej miery začali aj meniť jazyk filmu, ktorý sa používal dovtedy. Takže to je, myslím, ako podstatné pre ten film. Zmena optiky, zmena aj toho, zmena hrdinu a aj sa to nazýva vlastne ako jeden z príspevkov urvlny. To znamená, už to hovorí o tom, že to, čo sa vždy vnímalo ako kľúčové, to znamená autori 60. rokov, Forman, Chytilová a ďalší,
málo svojich predchodcov, ktorí naozaj začali už v tomto, napríklad tam nakonečne sa začína hĺbka ostrosti veľmi výrazne fungovať. Tam nakonečne jedna z prvých skvelých hudieb je Zdenka Lišku, ktorý 60 rokov bol kľúčový autor. A čo bola tá zmena o Lišku? Zmena o Lišku bola, teda, do ktorej oni ho dotiahli a ktorú on aj ponúkol, bolo, že on nebol len skladateľ hudby v tomto filme, on bol autor kompletnej zvukovej stopy. Tam rovnako ruchy, rovnako ako a hudba hrali svoju rolu. On to celé dal dohromady. Čiže sa nestaral len o to, že aby zložil skvelú hudbu, ale o to, že je to audiovizuálne dielo a všetko tam hrá dohromady. Takže to bola už predpoveď tej zmeny, ktorá potom normálne fungovala v 60. rokoch. Že to, čo sa mi zdá ako dôležité, že sa tu v tej štruktúre rozprávania objavila stratégia, ktorá nekladá dôraz len na akciu. Na to, aby to rozprávanie príbehu bolo vždy, ako by som bol zreťazené, ako je v nejakej klasickej tradičnej poviedke, ale sa tam objavilo veľa impresionistických alebo lirických motívov a okamihov, ktoré z hľadiska príbehu nemali žiadny dôvod, aby tam boli, ale z hľadiska tej atmosféry boli podstatné a kľúčové a dotvárali svet postav. Takže to je čosi, čo tiež ako zmenilo ten pohľad na to, čo všetko si film môže dovoliť. Hej? Čiže nielen hĺbka ostrosti, nielen hudba ako súčasť zvukovej stopy diela, ale aj poetické, impresionistické nálady ako súčasť rozprávania nejakého príbehu o ľuďoch, ktorí žijú v baráku na poslednej zastávke električky a žijú svoje viac či menej dramatické alebo viac či menej smutné osudy. Lebo tie osudy boli v princípe, každý z nich bol viac menej skôr neveselý než šťastný. Je tam postava študentky, ktorá otehotní a jej milenci odmietne zobrať a chce, aby išla na interrupciu. Postava otca, opilca, ktorý sa nedokáže postarať o svoju dcéru, napriek tomu, že ju strašne má rada, ale proste nezvláda to. Alebo postava zdravotnej sestry, ktorej manžel je vo väzení a z toho, ako tom filme je to naznačené, skôr je proti zákonu vo väzení. Je to jedna z tých obetí čistiek z začiatku 50. rokov a sa rozhoduje medzi dvoma mužmi. Teda, že či dodržať slub vernosti mužovi, ktorý je nevedno na koľko rokov v base, alebo ísť za novým nápadníkom, ktorého má rada. Takže to sú osudy, ktoré nemajú absolútne nič spoločné, čo bolo pred tými 3-5 rokmi ako nakrúcané. A čo je vlastne veľmi blízke tomu, čo prežívajú ľudia dnes, alebo prežívali 60. alebo 80. rokov. Je to veľmi posadené na intimite, na takom pohľade do... by som povedal, do tých univerzálnych ľudských osudov, kde to časové nehrá rolu. Časové nehrá rolu. A v spojitosti s tým, že aj ten štýl rozprávania je už moderný, človek už nemá pocit, že pozerá na čosi veľmi, by som povedal, tradične robené z 30. rokov, že už to má štruktúru a štýl, ktoré zodpovedá nášmu vnímaniu to, čo je filmové rozprávanie, tak ten film mi pripadá ako stále aktuálny a moderný. Myslím si, že tento film môže osloviť aj diváka dnes. Z toho, ako rozprávam so svojimi študentami, tak vidím, že oni jednoducho sa snažia v tých starých filmoch vytiahnuť čosi, čo im je blízke a v tomto nachádzajú dosť blízkych polôch a situácií, s ktorými sa dokážu stotožniť. A vrajme, že aj to, že ten spôsob rozprávania nerozosmieva, nepripadá im strašne komický, hej, z hľadiska toho filmárskeho uchopenia, tak mi sa zdá, že je to film, ktorý môže a aj zaujíma podľa tej mojej skúsenosti mladých ľudí dnes. Pre mňa ono to, keď si človek vezme tú dráhu, ktorú má Kadar s Klosom z hľadiska kvality diel, v princípe, keď si odmyslí ten prvý únos, ale sa na tom je pravda, že ten únos je skvelé remeslo urobené, aj keď je to totálna propaganda proti imperialistom, ale ostatné filmy, a kvôli tomu, že oni si vedeli dobrých spolupracníkov zobrať, lebo keď si vezmete, že čo robili s Vratislavom Blažkom, to sú skvelé filmy. Čiže vlastne, keď si vezmete tri filmy, ktoré získajú všetky možné ceny tu vo východnom bloku a obchod na kroze ešte Oscara, tak
keď k tomu dáte tam na konečné, to prostě ladí. To nemáte pocit, že je to príprava na veľké dielo. To je súčasť tej dráhy. Akurát by človek povedal, áno, je to skôr poviedka, než veľký román, ale v tých poviedkách, alebo sú to filmy, v princípe 4 poviedky sú, so 4 takými zauzleniami a vytvárajú taký vrkoč toho rozprávania. A je to rovnocené z hľadiska kvality, ako Obžalovaný, alebo aj to nazvaná Anada. Takže si myslím, že nie je to čosi, za čo by sa autori mali hanbiť a myslím si, že je to aj prínosom do dejín českej kinematografie a do dejín českého filmu hraného.